Mojich top 5 produktov z UGC spoluprác, ktoré by som si kúpila znova. Ako prvé tu mám okuliare od Moonlight. Tieto okuliare som nosila už dávno predtým, než som s Moonlight vôbec začala spolupracovať. Spolupráca s nimi bol taký môj malý sen. Nosím ich každý jeden deň pri práci za notebookom a nebolí ma hlava ani po 10 hodinách práce. Ďalej tu mám tieto gumíky na vlasy od Miovelu. Sú neskutočne dobré a preto sú tu už iba asi 4. Majú višňovú príchuť a podporujú rast vlasov. Ochutnala som už vitamíny vo forme gumíkov od rôznych značiek, ale tieto sú naozaj topka. Ďalej tento čistiaci gel s húbkou od Oriflame je súčasťou mojej každodennej ranej aj večernej rutiny. Je jemný, krásne vonia a v kombinácii s tou húbkou je to čistenie veľmi príjemné, ako taká mini masáž tváre. Určite v tomto rebríčku nesmie chýbať Razer. Moja záchrana vždy, keď sa mi vôbec nechce. Oproti káve mi dodáva energiu naozaj počas celého dňa a ja tak po obede necítim únavu, ako to mám zvyčajne. Ešte som naozaj nezažila, aby som si dala Razer a došla na mňa poobedná únava. Je to naozaj skvelý produkt. A opäť tu máme Miovel. Tentokrát je to sérum proti vypadávaniu vlasov. Milujem si ho nanášať, je to veľmi príjemné a chladivé. Ale hlavne mám na ňom rada to, že naozaj funguje. Odkedy ho používam, vlasy mi vypadávajú oveľa menej, čo vnímam ako zázrak, pretože skúšala som ich tiež už veľa a nikdy som si to takto výrazne nevšimla. Aký je tvoj najobľúbenejší produkt, ktorý naozaj funguje? Odporúč ho v komentároch.